Na YouTube je kopa Brawl Stars typov a trikov. Tak som sa rozhodol, že dnes vám ich 10 podobných ukážem aj ja. Skúste vystreliť tesne predtým, než použijete ultinu. Napríklad s Fangom, so Stuom alebo z Melody. Pretože mu dáte väčší damage, ale aj preto, aby ste si ešte znova načítali ultinu. Zo Shelly sa dá dať úplne v pohode gól aj cez stenu. Teda, ak máte nabitú ultinu. Ďalší OP trik je na Bibi. Jediné čo stačí, tak ho najprv hitnúť a tesne potom použiť ultinu. A keď sa vám to podarí správne načasovať, tak ho tá bublina hitne dvakrát. Z Bibi je vždycky lepšie niekoho odraziť do steny, než len tak do priestoru, pretože ho môžete hneď hitnúť znovu. Pokiaľ viete aspoň trochu Dina Jump, tak sa naučte tento trik, pretože je to dosť OP. Starou sa fakt vyplatí hitovať trošku bokom, nie úplne, ale aby protihráčia zasiahli 2 karty miesto jednej. No a keď už sme u tej Tary, tak určite ultínu nedávajte priamo na hráča. Vždycky je lepšie ju dať na kraj, pretože potom je protihráč dlhšie omračený. Sorry, že ruším, ale potrebujem vašu pomoc. Chcel by som dať 500 odoberateľov a jediný, kto mi s tým môže pomôcť, ste vy. Tak prosím, dajte odber, je to len jedno kliknutie. Asi najlepšie kombo, ktoré z El Primo môžete dať, je niekoho hitovať, potom dať gadget a potom ho hitovať znovu. Pokiaľ hrajete za Henka, vždycky majte túto bublinu otočenú dozadu, pretože nepriateľ potom nevie, kam až dočiahne. Ak máte nabitú ultinu u Franka, Dynamajka, Shelly a tak ďalej a hráte Bravo Ball, určite zničte steny u superovej bránky. Môže to byť fakt užitočné. Keď stojíte na mieste, Leonov útok nedáva skoro žiaden damage. No a preto je lepšie v tomto prípade ísť dolu, pretože protihráča hitnú všetky tieto strely. Na Karla existuje asi úplne najľahší trik v tomto videu, ale pritom je dosť OP. Stačí proste vystreliť a potom dať ultinu. No a ešte jedna mechanika na Karla. Pokiaľ strieľate do steny, tak strieľanie je o dosť rýchlejšie. A v popisku videa máte odkaz na moje video, kde vám ukazujem moje najlepšie góly z Melody na mape hokej. Je to docela zaujímavé, tak si to určite pozrite.